3, 2, 1, štart! Pre Boha, aby bol vo mne. Zomrela by som. Manual recording will now start. Manual recording will now start. Nište ti volám, že zajtra nevar, hej, bo neprídeme. Teda môžeš si navariť, ale nemusíš v takom množstve. Hej. Ježiš. Maria, tá skoro sme nepripali. Čo je? To je frajer. Kokoci? No tak ideš alebo neideš do Čo robíš? Ježiš, mi je zle, ty. Pre Boha, mi je zle. Do protismeru ide. Myslíš vážne, ty kokot? Jebnuté, debilné, genos, prosté, tupé, bez svetiel. Hej, kokot, kúkaj, čo urobil do protismeru. Hej, kokot, do zákazu vjazdu. Čo je odkiaľ do piče? Do piče, ešte je tam aj stop ste v protismere. Kokos. To je v piči fakt, akože. Reštaurácia u čierneho barona. Ty kokot, ja som z vedľajšieho. On im nedal prednosť. To je kokot čistý. Kokot. Čo na piču čakal ten fas? Kokot, to nevidíš, že nesvietiš, ty pičiak. Ty kokos, čo robíš? Jebe ti, ty vole. Kokos, skoro sa zrazili s tou kravou.
Rozmek, ešte sa rozčuluje, ty kokos. Čo? More, kebyže mám opravené druhé auto, tak si dám opraviť aj predok. A namasírujem mu bok. Čo? A celé by to zaplatila jeho poistka. To by bolo, čo? Jaj.